Intimita, slovo, ktoré znie jednoducho, ale vo svojom jadre je to komplexný svet prepojenia medzi dvoma ľuďmi. Nie je to len o dotykoch, nie je to len o sexe, ani o slovách, ktoré povieme. Intimita je stav mysle, tela a duše, kde sa človek cíti bezpečný, prijatý a pochopený. Je to most, ktorý spája myšlienky, pocity a telesné reakcie dvoch ľudí do jednej spoločnej reality. Každý z nás túži po intimite. Aj keď ju nevie presne pomenovať, hľadáme ju v pohľadoch, v tichu medzi slovami, v dotykoch, ktoré hovoria viac než 1000 viet. A keď ju stratíme, cítime prázdno, odlúčenie, niekedy bolesť. Psychologicky je intimita pocit blízkosti a dôvery. Schopnosť ukázať svoju vnútornú pravdu bez strachu z odsúdenia. Schopnosť byť zraniteľný a vedieť, že druhý človek vás príjme takého, aký ste. Biologicky je intimita prepojená s hormónmi a neurotransmitermi. Oxytocín, hormón spojenia, uvoľňuje sa pri dotyku, objatí, pohľade do očí, podporuje pocit bezpečia a dôvery. Dopamín, hormón odmeny, spojený so vzrušením, radosťou a motiváciou zotrvať pri druhej osobe. Serotonín ovplyvňuje pocit šťastia a emočnej stability. Kortizol, stresový hormón, pri jeho nadbytku sa prepojenie oslabuje a vzniká pocit odlúčenia. Intimita nie je jedna vec, je to viacvrstvový proces, ktorý zahŕňa emocionálna intimita, schopnosť zdieľať svoje vnútorné pocity, strachy, radosti a túžby, kde slová ako bojím sa alebo milujem ťa neznejú slabosťou, ale dôverou. Fyzická intimita, dotyky, objatia, drženie rúk, pohľady, sex, telo pamätá spojenie rovnako, ako si mysel pamätá dôveru. Intelektuálna intimita, zdieľanie myšlienok, názorov, snov a nápadov, schopnosť debatovať, diskutovať, spochybňovať a rásť spolu. Duchovná intimita, pocit hlbokého spojenia, niekedy s vyšším zmyslom, niekedy len medzi dvoma ľuďmi, ktorí cítia súzvuk duši. Experienčná intimita, spoločné zážitky, rituály, spomienky, každý spoločný moment buduje my proti svetu, posilňuje puto. Sociálna intimita, schopnosť spoločne fungovať vo svete, podporovať sa v ťažkých časoch, byť tímom, ktorý čelí životu spolu. Intimita je krehká, a keď sa naruší, pocit spojenia mizne. Nedostatok dôvery, klamstva, manipulácie, tajomstva, neprítomnosť fyzická alebo emocionálna, ignorovanie potrieb druhého, nesúlad hodnôt a potrieb, keď jeden partner nerešpektuje emócie alebo hranice druhého. Stres a trauma, psychický alebo fyzický tlak, ktorý vypína schopnosť byť otvorený. Rutina a odlúčenie, keď sa vzťah stane automatickým bez spoločných zážitkov, bez zdieľania radosti alebo strachov. Biologicky sa pri strate intimity znižuje oxytocín, stúpa kortizol, mozog interpretuje odlúčenie ako ohrozenie, telo reaguje napätím, úzkosťou a obrannými mechanizmami. Psychologicky môže stratená intimita viesť k pocitom samoty, frustrácie a nedostatku sebaúcty. Obnova intimity je cesta, ktorá vyžaduje trpezlivosť, empatiu a úprimnosť. Otvorená komunikácia, hovoriť o pocitoch a potrebách bez obviňovania, počúvať a chápať. Fyzická blízkosť, pravidelné dotyky, objatia, pohľad do očí, telo sa učí dôvere cez opakované bezpečné spojenie. Spoločné rituály a zážitky, večere, prichádzky, spoločné hĺbky, zážitky, ktoré vytvárajú pocit mytrodi svetu. Empatý jednotkovný počúvaný, skutočne počúvaj podroj cíti, reagovať na to bez prekoť. Terapia k podpore, prichápotí sranný a chanotu trávak môže niť profesionálna doroctenie nulné. Vodom a prítomnosť byť to je prítomný vulkanínu, vnímať partnera celým ťanom myslo a srdce. Biologicky sa postupne odmluvuje rovnováha urnená ovocytocín stôlka, kortizol dvojsa, dopamín a serotonín largorizol. Mozog začína opäť vnímať tarme ako bezpečný tut. Telo sa uvoľňuje a obnovuje sa pocit spojenia.